Dneska som si pre vás pripravil video zo Sontra Peninsula, je to severne vlastne od Mike Beach a vlastne severovýchodne od letiska. Navštívili sme tam napríklad Mango Peak, navštívili sme tam Lady Budhu, kde sme išli peši skrz využitie napríklad meetingu skrz aplikáciu Nomad Table, čo taktiež odporúčam, pokiaľ cestujete veľmi ľahko, stretnete ďalších cestovateľov. No a taktiež sme tam našli jednu kaviareň, ktorá vyzerala a pripomínala Santorini v Grécku. Čo sme vynechali naopak, tak bola severozápadne na tomto poloostrove jedna pláž a myslím si, že ešte tam bola jedna kaviareň. Každopádne pokúsim sa zostrihať vám toto video tak, aby ste to mali ako nejaký plán na deň, hej, aby ste presne vedeli, OK, teraz idem na Lady Budhu, tu si skočím na kaviareň a potom večer si pozriem západ slnka tuto na tomto mieste. Poďme sa teda na tom spoločne pozrieť. Ja vám sem prestrihávam, čo sme zažili práve v tejto lokalite. Mali odvykol natáčať aj nejaké videoblogy. A dneska sme sa zobrali na prechádzku z Nomad Table, to je taká aplikácia pre nomádov. A prechádzame sa smerom k Lady Budha. Je to približne 10 km od nás a už sme skoro tam. Pokiaľ by ste potom si chceli zobrať niečo tu na jedlo alebo na pitie, tak takéto sú ceny. Aj keď niekedy vám vydajú troška niečo iné, ako je tam napísané, ako sa stalo mne. Každopádne je tu jedna kaviareň, ktorá je pri Lady Budha, ktorú sme chceli navštíviť. Volá sa Sontra Café a dneska sme si povedali, že je taký fajn deň. Nakoniec sme nešli peši, išli sme gramom, vyšlo nás to asi 100 000 dongov. Na to, aby ste mohli ísť dovnútra, tak pochopiteľne si musíte najprv objednať a zaplatiť objednávku. Nemôžete mať žiadne zvieratka ani outside drink. Thank you. Postavíme sa do rady. My sme boli takí zmenení, že či sa tu platí vstupné, či je tu nejaký event alebo tak, ale nakoniec si treba kúpiť iba drink, takže si pozrieme, čo majú, zoberieme si asi nejakú kávu. Prebieha to asi tak, že tu je rada, vpravo je okienko, asi niečo vypýtame s tým, že pozerám, že ľudia majú aj nápojový lístok v rukách. Dokonca je toto tak, že vlastne majú viacero tých lístkov, čiže sa vlastne poskladate vedľa seba 3 skupiny a môžete si objednať. Za mňa bolo by podľa mňa lepšie, kebyže človek má viac času a priestoru si pozrieť ten lístok, aby som si mohol objednať v kľude, asi si zoberiem len rýchlo nejakú kávu, aby som to proste nestál. Inak taktiež som si nezobral mikrofón, takže dúfam, že ma budete počuť. Dobre, čiže pozrieme sa, čo majú. Čiernu kávu, mliečnú, vietnamskú. I will take salted coffee, it will be easy to take, I guess. I think I will take the same as black coffee. It's just mango smoothie. Chocolate coconut looks interesting also, and I saw the cakes what they make. It looks nice. Yeah. Yeah. Interesting. Oh, they have banoffee. One cake, one drink.
Maybe I will take this combo because it makes sense, or maybe not. Maybe I will just take coffee. I don't want. Yeah, we can just walk around. And this is cocktails, water. So for me it will be black coffee with Salted coffee. salty coffee. Yeah. With water. Yeah. Yeah. Just, For us. okay. Do you want to check the food menu? Okay, I guess. They have the food menu. But I'm not hungry because we eat. Yeah, I know because maybe you want to. Takže v rýchlosti vám ukážeme ešte aj takto menu, aby ste videli, aké to majú ceny. How much? 145. It's nice, I think, with the view. Ja. Okay. Takže ideme si objednať a potom vám natočím zbytok, nech to nenatáčam celú tú objednávku. Presunuli sme sa od objednávky, zobral som si vodu, Sunica si zobrala klasická americano, ja som si zobral ešte slanú kávu, vyšlo to 135 000 dongov. Takto tu vyzerajú krásne tieto dezerty, ktoré tu majú. A dostali sme číslo a môžeme si sadnúť. I think we need to find some spot. Yeah, we need to find some spot to sit because we received this kind of number. And do you think they will walk everywhere to find us because Quality. I think they don't have so much space for sitting, just these tables here, you know. Okay, tak toto tu potom vyzerá, ono to pripomína strašne v Grécku, jak máte Santorini. A môžeme si, we can go sit somewhere around here, I guess. I just want to be in shadow, I don't want to be in the sun. Shadow, but not shadow. Just the hot shadow. Yeah. Okay, takže aby som vám to v rýchlosti ukázal, tu sme si položili toto číslo na stolík, tu si sadneme. A ono v podstate do týchto budov sa dá ísť a chodia sem rôzni influenceri, chodia sem rôzni ako keby ľudia, čo natáčajú content a z toho dôvodu, že si tu primárne robia fotky, hej, aj ľudia, čo sú tu lokálni, lebo je to ako pekné fotogenické miesto, preto sú tu aj ceny troška také drahšie. Dobre, počkáme na kávu a potom vám ukážem niečo viac. Máme celku brutálne horko a som zvedavý, či nám to prinesú, lebo nie som si úplne istý, že či to číslo sme nemali dať na nejakom výdajnom bare alebo niečo, ale vidím, že niektorí ľudia tu tak tiež sedia ako ja s tým číslom. Povedal som Sunice, že keď nám to donesú, tak môže využiť čas a spraviť si tu nejaké fotky, pobehať si to pozrieť a potom pôjdem s ňou. Keby ste videli, čo sme si objednali, Sunica tu má klasickú čiernu kávu, ja som si dal kávu vlastne čo je slaná, poprosil som ich, nech mi tam nedávajú nejaké sladené mlieko alebo cukor a potom sme dostali takto jeden pohár s ľadom, lebo sme si objednali vodu. Hej, celé to stalo 135, to máme tak, keď si to tak zoberiem, tak zhruba nejaké 4 €. So you can try the coffee now. I'm just curious if they don't forget no without sugar. I think they're not put sugar, but still the taste is sweet. Yeah. In the coffee here. Ono je to dosť problém, že častokrát, keď im poviete bez cukru alebo nesladenú alebo niečo, tak tá káva, ako keby oni tam niečo dajú a je sladká, takisto tým, že majú rôzne ako keby druhy tej kávy, tak niektoré tie kávy sú sladené. Hej, ja si zatiaľ to premiešam tú kávu. By mi bodli dve ruky, ale asi to zvládnem, hej. V podstate jedná sa o to, že tam máte kávu, potom tam máte vyšľahaný krém, v ktorom je sol. Dáva sa tam morská sol a klasická sol. V podstate celé vám to spraví takú kávu, ako by som to prirovnal, keď si do kávy dáte smotanú s trochou soli, hej, možno tak nejak. To je celku dosť populárne tuto vo Vietname, takže som zvedavý. So salty. Je akože brutálne slaná a je brutálne silná, takže akože za mňa super. Som rád, kávu tu majú skvelú. Som sa ešte išla prekontrolovať, že či majú voľné tam vo vnútri, lebo tam videla nejaké miesto a povedal som jej, že v podstate ja tu počkám, kým mi dá signál, že tam naozaj má nejaké voľné miesto, aby sme neprišli hostov, ktorý máme takto pri vode, keď tak. Ale klimatizácia vypadla vhod, lebo fakt je tu akože brutálne horko dneska.
presunuli sme sa dovnútra, je tu troška chladnejšie, nevidím tu dokonca klimatizáciu, ale majú tu takto ako keby rôzne vetraky. A našli sme si takto flek tuto pri okne, čiže sem sa si porobí pár fotiek a potom si to tu pobeháme. Asi si dáme v kľude nejakú kávu. Za sebou prvý photoshoot, ktorý bol tuto pri tomto okienku a Sunisa má video, ktoré môže prestrihať do Reelsok. Som hovoril, tých spotov je tu strašne veľa a je super, že sa nám podarilo chytiť miesto, lebo napríklad už teraz by si to nenatočil a hej, hneď ako natáčam, tak v podstate to miesto, alebo tie miesta, ktoré tu sú, tak tie miesta nezostávajú veľmi dlho opustené, tie miesta nezostávajú veľmi dlho bez pozornosti na každom, fakt všade, hej, môžete si pozrieť, že tu my sedíme vo vnútri, ale ak si pozriete z okna, tak každý človek si niečo fotí alebo natáča. Čiže ľudia sa tu proste striedajú tam, kde si všetci robia fotky, videa. Can you show me the video? Yeah, it's kinda dark. We'll see, we'll see. Uvidíme, či to uvidíme. To troška také tmavšie tu. Veľa svetla, ale v podstate sme natáčali ten výhľad z toho okna. Inak potom, pokiaľ budete chcieť, tak samozrejme všetky tieto videá budú publikované na Sunisinom profile. Ja vám ho dám sem na lištu, aby ste si ho mohli pozrieť. Here we go again. To spravím tiež takto pár fotiek. Akurát mám pocit, že mi zdrhla teraz. Where are you going? Kávu sme dopili a čakám na ďalšie inštrukcie. What did you find? I just found this bar. Okay, so do you want pictures there? You can just do just this one. Okay, let's go then. Just video? But Že pokiaľ sem pôjdete, tak to budete mať ťažké. I cannot move now. Hej, za mnou boli nejakí ľudia, čo chceli prejsť, úplne stojím veľmi, veľmi zle. Just some people went around me and wanted to go. I said, sorry, cannot move now. Hej, takže boli nejakí ľudia, čo chceli prejsť a rozbil by som tým celé video a s tým musia počítať, keď idú sem, lebo hej, ako som hovoril, keď sa pozriete, tak to je tu všade. Musíte si dávať pozor, aby ste niekomu neskočili do zaberov a taktiež sa pozerať kam ísť. how about here? Okay, let's go then. I mean photo. Okay. No. Okay. Okay. But the woman is over there. Yeah. Okay. Hej, a teraz napríklad ľudia okolo mňa chodia a ja som tu takto naštelovaný. Taktiež vedľa pri stole pozerajú, hej, ďalší ľudia. Čiže nie je to úplne akože jednoduché a práve preto vám natáčam aj takéto niečo. A aby ste videli, ako to tu reálne chodí, aby ste nevideli iba tie fotografie, ktoré tu sú, hej, že v podstate akože... It's not easy. So many people everywhere. Poďme hore teda. Čiže na schvál toto video aj tak bude dlhšie a ja chápem, že pre niekoho to nemusí byť až také zaujímavé, ale pre ľudí, čo si chcú spraviť nejaké fotky. Ja som sa bavil aj pred chvíľou so Sunisou, že ja úplne nechápem, že je to v Ázii strašne populárne robiť si fotky na takýchto miestach, stavať takéto kaviarne. Ale mi vysvetlila, že ľudia v Ázii nemajú toľko peniazy, aby cestovali do Európy. Tak to znamená, že keď niekto spraví takúto peknú kaviareň, tak oni nemôžu iba tak si skočiť na let do Grécka a spraviť si pár fotiek zo Santorini. Tak tuto majú práve tú príležitosť, že môžu si spraviť také nejaké pekné fotky, ako keby tam boli, hej. Čiže preto vlastne oni preferujú takéto miesta. Aj keď napríklad ja osobne by som sa asi úplne takto tu Danangu nefotil v nejakej kaviarni alebo tak, ale volil by som povedzme Dragon Bridge, Lady Buddha alebo nejaké ikonické miesta, ktoré k tomu patria, ale na druhej strane chápem ten druhý pohľad a to, že vlastne keď tí ľudia tam nemôžu ísť, tak toto im príde zaujímavé a hlavne niečo iné ako tu v Ázii architektúrou a tak. New pictures?
Yes, please. Do you know you can go also here inside or around? Yeah, I know, Okay. but- Okay, so first here. Okay. Oh, sorry. Okay. Oh no, not you. It's just. Oh. Because it's the. Okay. Takže v podstate robím sa dneska statív. Okay. Okay. Keď to je niečo si natáča na výšku. Tým pádom budem mať dva zábery, ako keby aj to natočím takto na šírku, ale to budeme na telefóne ešte aj na výšku, čo môže použiť do rôznych reelsov, prestrihov, storiesiek a tak. Yeah, we can. But I don't have hands, you know, I have just two hands. Sure, let's go. Asi na tom displeji to neuvidíte, keď to budem tak natáčať, takže teraz máme takú krátku fotosession tu. Ja na tom jej displeji absolútne nič nevidím, čiže ani nemôžem zhodnotiť, že to bude fajn alebo nie. Yeah, click. I don't see anything on your screen because it's so low brightness. So I hope it will be good. What about inside the room? Au! Práve som si buchol hlavu o túto žiarovku, s čím som nepočítal. Toto tu vyzerá pekne. Tak izbička s balkoníkom. To je napríklad zaujímavé, že namiesto toho, aby tu postavili nejaké malé izbičky a prenajímali to možno aj cez noc a spravili nejakú toaletu a tak majú z toho takéto fotomiestečko a ľudia sa tu veľmi cyklia na fotky a tak. What did you see outside? Just good view. Tak nejak tuším, že za chvíľku idem zase fotiť niečo. Zoberiem vás teda ešte na tento balkoník tu, aby ste videli výhľad. V podstate to bolo aj to sedenie, kde sme sedeli úplne na začiatku. Vpravo sú toalety a tá reštaurácia či kaviareň. Takže tak. No, more pictures, huh? My phone was so hot. Som sa začal prehrievať telefón teraz, čo je tiež taká akože dosť bežná vec v Ázii, že je extrémne horko a tým pádom proste zariadenia. Jednak ste videli, že som v podstate za posledné 2 roky odpalil asi 3-krát telefón a teraz to skúšam na GoPročku, tak dúfam, ako vyzerá, že tá je celkovo odolná. I think the GoPro is more durable than the mobile phone because I just mentioned I already damaged few phones by this heat in Asia. So what's next? Toto vyzerá, že je ďalšia budova. Hej, toto sme boli predtým v tejto miestnosti. Tu máme parkovisko a vchod, kde sme boli pred chvíľou. Môžete aspoň troška zorientovať. Pripraviť si nejaké plány na vaše fotky a videá, pokiaľ sem pôjdete. To je potom taká terasa a vyzerá to tak, že na tú druhú budovu sa ide inak. I think we need to go to different way to go to another building. Dobre, takže vám to prestrihnem, pôjdeme sem smerom dole. Sme zišli dole po schodoch a vidíme, čo ďalej. Tuto by mala byť ďalšia budova, na ktorú vrch sa dá ísť hore, čo sme si ukazovali pred chvíľou. A myslím si, že sme sa tu chytí ešte pár fotospotov, kde si spravíme miestami menšiu prestávku. Somewhere upstairs. Au. Oh, be careful. Yeah. It's definitely not built it for my size. Možno to tu nie je postavené na moju veľkosť ako keby a na moju výšku, lebo
On si už dvakrát tresol hlavu v podstate v posledných 10 minútach. Niekomu asi skočíme do fotky. A našli sme tajné schodíky. Hej, dole je sedenie a hore si môžete ísť spraviť fotku. Máme výhľad v podstate akurát na to parkovisko. Takže potom tuto sú ďalšie terasky. Neviem, či sa dá ísť dovnútra, ja som videl akurát nejaké umývadlo, možno je tam tiež toaleta. Ale toto vyzerá zaujímavejšie. I think this place is more interesting for pictures than the second one. I don't know if we can go also there. Nie, tu nie je vchod, iba stena. What about this place? Yeah, it looks like that. Okay, so let's go make some pictures. I don't want the picture here. Why? I don't see the... Maybe it's the light, not so much, and dark. Ukázali sme si väčšinu vecí z tohto miesta, kávu tu majú super a takisto dezerty vyzerali luxusne. Čo sa týka toho priestoru, tak je to zaujímavé na pár fotiek, pokiaľ ste nikdy neboli povedzme v Santorini v Grécku, čo by vám to mohlo pripomenúť, alebo pokiaľ budete chcieť osviežiť váš výlet v Da Nangu vo Vietname absolútne niečím iným, čo bude vyzerať zaujímavo, prípadne si budete chcieť dať kávu, ktorá bude v nejakom inom prostredí. A čo je nevýhoda, je to tu troška hlučné, je to tu dosť chaotické, lebo každý si chce odfotiť nejakú fotografiu na nejakom mieste, čiže ľudia si skáču do záberov, drgajú do seba a častokrát nepočujete ani svojho slova. Hej, ako to môžete vidieť napríklad teraz. Chcel som vám z tohto miesta natočiť čo najviac autentický zážitok, aby ste videli, čo tu majú na jedlo, na pitie, aby ste videli celé tie priestore. Nechcel som spraviť iba nejakých krátkych pár shotov, aby som vám ukázal iba tie fotogenické miesta, ale ako vidíte vo všetkých mojich videách, ktoré som aj natáčal predtým, snažím sa vám poskytnúť absolútne všetky užitočné informácie, pokiaľ sa chystáte na toto miesto. Čiže pozrite si aj zbytok videí, pokiaľ by ste sa chystali do Da Nangu, alebo mám veľmi veľa videí aj z Thajska, takisto z Malajzie, z Egypta a tak ďalej. Všetko je na mojom profile, stačí keď si ho rozkliknete, prelistujete. Pokiaľ máte nejakú otázku k tomuto miestu alebo k niečomu v rámci Da Nangu, a napíšte mi tú otázku dole do komentára, no a pokiaľ nekliknete na sledovať, tak nikdy v živote už neuvidíte pravdepodobne môj kanál. A videl som v štatistikách, že až 80% ľudí, ktorí sledujú moje videá, nie sú moji sledovatelia, takže pokiaľ chcete viac takýchto videí, pokiaľ chcete vidieť opakovanie, tak určite tam hoďte to sledovať, aby ste ma videli aj na budúce, aby ste videli viac videí, napríklad takto z Ázie. Nachádzame sa na najvyššom vrchu, ktorý tuto v okolí Da Nangu je. Neviem, ako sa to volá, či je to Ban Cho Peak alebo Ban Ko Peak, alebo ako to povedať. A v podstate išli sme sem grabom. Grab nás vyšiel asi zhruba nejakých 300 000 dongov, nejakých 10 €. Tuto majú nejakú kaviareň, reštauráciu. Ešte čakáme na jedného pasažiera, lenže ja utekám vám to natočiť, lebo ja si myslím, že kebyže vidím hore o 10 minút neskôr, tak už by som ten západ slnka proste nestihol a nevidel, lebo sme sa trocha zdržali. Takže utekáme hora. Hej, zrovna akurát si myslím, že to za chvíľku sadne za tie hory. Dobre, idem sa zorientovať, kam ešte hore. Sa doslova uteká. A tam je hore presne ten najvyšší bod. A slnko nám veľmi rýchlo zapadá. Zdržali sme sa po ceste, bola obchutá celá tá cesta. Riešili sme ešte s taxikárom, lebo zastavil nám asi 3-krát na úplne inom mieste a chcel nás tam vysadiť. A museli sme sa s tým dohadovať, našťastie bol v pohode.
a vyviezol nás až úplne hore. A toto je už ten bod a preto sme išli taxikárom, lebo v podstate všetky skútre boli zabraté. Čiže sme si nemohli zobrať vôbec skúter. Chceš byť na videu alebo nie? Počkaj. Si nikto nevidel, nespoznal? Neviem, ako to máš, či si oficiálne v Danangu alebo nie, vieš jak. To je jedno. Aj tak som možná v nejakých videách, influenceriek. Tak vítaj vo videu. Okay. Sme akurát utekali rýchlo hore, lebo sme sa bali, že nestihneme ten západ slnka, ktorý tu je. A západ slnka tu vyzerá fakt dobre, s tým, že potom vlastne toto je kompletne výhľad na ten Danang, akurát už tam moc slnko nesvietí, takže to asi úplne neuvidíte, dokiaľ sa to celé nerozsvieti. Ešte si to ukážeme potom, keď tak z druhej strany. Toto je jedna takáto socha a veľa ľudí sa snaží odfotiť. A potom je toto výhľad na druhú stranu. To máme asi všetko. Dávam ešte jednu takú radu na záver, možno ma neuvidíte, lebo už je v podstate noc tu. A ide o to, že hore sa vyveziete grabom v pohode, ale stala sa nám, ako som hovoril, taká vec, že dole boli vybukované všetky motorky. Takže sme si nemohli zobrať ako motorku, tak sme sa nechali vyviezť grabom až hore a teraz vlastne po ceste naspäť nejaký grab nechce dojsť. Takže ideme peši, našťastie naši kamaráti a známi majú motorky, takže reálne to bude vyzerať tak, že zobrali prvú časť dole a teraz vlastne, jak ich vyvezú dole, tak dojdú pre nás hore. Len aby ste na to mysleli, pokiaľ nikoho nebudete poznať a pokiaľ sa rozhodnete ísť peši alebo taxikom grabom hore, tak aby ste vedeli, že toto môže nastať, hej, takže je dobré proste buď aby vás ten vodič počkal, alebo si proste prenajať tú motorku, alebo ísť iný deň, pokiaľ nebude to možné.